Vitajte na portáli Planéta vedomostí. Planéta vedomostí je spoľahlivý zdroj učebných materiálov pre moderné a inovatívne vyučovanie. Je tu viac ako 30 000 vzdelávacích materiálov z matematiky, fyziky, biológie, chémie a prírodovedy. Portál je určený pre učiteľov a žiakov základných a stredných škôl, ale aj pre širokú verejnosť. Všetky materiály, ktoré na ňom nájdete, sú prístupné zadarmo. K dispozícii sú pre vás celé lekcie alebo jednotlivé materiály, ktoré si môžete vyhľadať podľa potreby. Nájdete medzi nimi animácie, ktoré vizualizujú skryté procesy. Simulácie, do ktorých môžete aktívne zasahovať. Didaktické hry. Filmy znázorňujúce experimenty a prírodné deje. Interaktívne cvičenia s okamžitou spätnou väzbou. Jedným slovom, je tu všetko, čo potrebuje žiak a učiteľ na výučbu v 21. storočí. Ak ste učiteľ, môžete materiály využiť priamo na hodine ako názornú didaktickú pomôcku, ktorá vstupuje do vyučovacieho procesu spoločne s prácou pedagóga, učebnicami, pracovnými zošitmi a inými pomôckami. Tiež môžete zadať žiakom úlohu na domáce samoštúdium alebo interaktívnu domácu úlohu, ktorá bude automaticky vyhodnotená. Žiak sa môže pomocou komplexných žiackych lekcií doučovať, prípadne hľadať materiály rozširujúce základné školské učivo. Rovnako tak môže pripravovať projekty, učiť sa na písomky či prijímacie pohovory. Rodičia sa na portáli môžu učiť spoločne so svojimi deťmi a tak im pomôcť pri doučovaní alebo príprave domácich úloh. Pozrime sa, ako portál vyzerá. Po otvorení stránky sa zobrazí portál, v ktorého ľavej časti nájdete panel, z ktorého sú prístupné všetky vzdelávacie materiály. Pre tých, ktorí sa s planétou vedomosti len zoznamujú, je dôležité aj okno vzdelávacej zóny, v ktorej sa naučíte ovládať všetky možnosti portálu. A ako sa dostanete ku konkrétnemu vzdelávaciemu materiálu? Kliknite na požadovanú úroveň, predmet a v tejto časti obrazovky sa zobrazia vzdelávacie materiály. Stačí si už len vybrať tému a spustiť konkrétny materiál. V ďalších videách v školiacej zóne si ukážeme, ako vyhľadávať materiály, ako pripraviť prezentáciu, úlohy a všetky ďalšie možnosti, ktoré portál učiteľom, žiakom a širokej verejnosti ponúka. Veríme, že aj spustením tohto portálu sme urobili veľký krok k digitalizácii nášho školstva a rozhodne to nebude krok posledný. Naším dlhodobým cieľom je spojiť digitálny vzdelávací obsah s tlačenými učebnicami a pracovnými zošitmi a vytvoriť platformu pre kontinuálne digitálne vzdelávanie.